niekedy krútim hlavou, poviem pravdu, keď počúvam od pacientov, že chcela som ísť na Relax Smile, mám iba minus 1,5 a ma odmietli, že to je príliš nízke, že Smile sa robí pri vyšších dioptriách. No, ja to robím už 7 rokov robím Smile a ako od minus 0,5, ako úplne bez problému. Čiže ja sa v tom podstate, dá sa povedať, vyžívam v tých nízkych dioptriách, že je taká jemná práca, ale pacienti sú spokojní, výsledky sú dobré, ja nevidím tam nejaký problém technický, čiže od 0,5 no problém. Zase niekomu 0,5 dioptrie prináša korekcia 0,5 dioptrie výrazné zlepšenie videnia a niekomu jeden riadok. A to je na zváženie. Stojí to za to, lebo všetko má svoje rizika. Keď to zlepšuje videnie len o 10%, tak poviem, tak ostaňte s tým. Ďalej, budete mať 40, oceníte to na blízko. Ale zase človek je taký, ktorý vidí 60% a s korekciou 0,5 vidí 120. No tak to má zmysel zvýšiť tú kvalitu života.